Vám ukážem teraz na stavbe som jednej, že ako funguje táto umývacia mašinka, SC100. Takto stlačím gombiček a idem. Umýva, vysáva. Zacúvame. Tak to vysáva, no. Je to na 230 mašina. A vysáva to, funguje to krásne. A takéto priestory, ako nám majú teraz v tejto budúcej firme. Dobre, vypneme. Zaparkujem, hotovo, hej. Toto má nádrž na čistú vodu s chémiou. Toto má nádrž na špinavú vodu. Špinavá voda. No. Môžeme si to aj vylieť potom prípadne. Takto sa tu vyklopí toto. Berete? Otvoríme štuplík. Celé to dvojčastým výbuchom. Áno. Tuto môžeme vyliať tú špinavú vodu, čo tu zostáva po stavbároch. Vylej sa. Hej. Ešte je tam máličko toho, no. Tuto končí špinavá. Dobre? Zhruba keď sa vám minie čistá voda, tak zhruba to naplní tú nádržku špinavou. Áno, to jasne chápem. No. A tuto dávame do prenajmu umývací stroj, veľký. A tento priestor. A to nejakých 4000 m2. HKP 90. Vodu naplné, lebo je to strašný prach. No a stlačíš páčku a ideš umývaš. Môžete si to vyskúšať ešte, prípadne. A treba ísť pomaly, lebo máte tu strašne veľa toho prachu, aby to stíhalo brať, no. Takže takto nejako, toto sú tu šmuhy od pneumatík, od nejakého nakladača alebo niečo takého. Keby chceli vyčistiť, aj to vieme. A to máme chémiu, ale tu hlavne sa potrebuje zbaviť toho prachu, lebo je ho to ako extrémne veľa. Mal tu zákazník taký komunálny stroj z nejakých technických služieb na pozametanie, ale to je fakt komunálny stroj zametal len tak veľmi nahrubo, lebo ono je robené na listie a na kamienke, na takéto veci, ale nie na takýto jemný prach.